Sa pozrieme na jeden netradičný príspevok. Prepadli sme vás, pán Biľak. Troštička sme sa aj vnútili k vám, ale myslím si, že pre Polarity najlepšie odpovedať o tom, čo znamená politika a popularita, že by ste o tom mohli povedať niečo. Boli ste na výslni, momentálne ste padli z veľkej výšky. Je to dosť zložitá otázka, politika a popularita. Popularita je v každej, by som povedal, tak oblasti, ktorá je spoločensky dosť exponovaná, známa. To je v športe, to je v hoci ktorej inej oblasti, to je v umení. Popularita nie je iba v politike. Len politici sú viac na výslni, lebo náš život veľmi ovplyvňujú. Niekedy človek sa dostane do tzv. Popularity úplne nechťac. Ale vy ste spomenuli, že bol som hore a potom som prudko padol. By som iba vás opravil v tom, že som odišiel rok pred tým pádom našej strany. Tým, že strana prehrala túto bitvu, vzdala sa moci a vedení strany v panike ustúpilo, tak zapričinili sa obrovské straty. Tak ja som vlastne už bol rok v dôchodku. Rozmýšľali ste nad tým, čo by ste vy boli robili, keby ste v tom 89. novembri boli na svojom pôvodnom mieste? Ako by ste sa boli zachovali? Viete, história skutočne nepozná keby. Ona pozná fakty. Ja to už opakujem, ale som nútený toto zopakovať. Ťažko dneska povedať, čo by som robil, keby som tam ešte bol. A nerozmýšľali ste? Vôbec nám nenapadlo, že ja by som v tejto chvíli toto... Rozmýšľal som, ale už to nechám iba pre seba. Ale určite by to nebolo takto skončilo vo vašom pohľade, ako to skončilo. Myslím si, že to mohlo skončiť inak. Že bolo potrebné mnohé veci napraviť. Že bolo potrebné sa dohodnúť, že bolo potrebné rokovať. To všetko uznávam. Ale že s takým hrmotom a v takej panike ustúpiť, to si myslím, že nebolo nutné. A nesledovali ste ani na svojich kolegoch, že niektorým tá moc naozaj nesvedčí? To som pekne povedala. Že jednoducho ich mení v zlých ľudí. Ale áno, sú dokonca ľudia takí, že keď sú normálni a potom je povýšený o ten schodík výš a je celkom iný. Dostane sa na ňo viacej slnka a on úplne sa zmení. Skutočne sú niektorí ľudia, ktorí len po určitý stupienok môžu pracovať pre určitú funkciu. A keď sa dostanú vyš, už sa mení sa charakter, mení sa jeho vzťah. To je pravda. A vedeli by ste nájsť liek na to? Vy ste tým už prešli, videli ste ich okolo seba. Čo si myslíte, ako by sa takí ľudia dali vyliečiť? Alebo sa ich treba zbaviť? Iba dobrý kolektív. A ako náhle sa zistí, že ten človek charakterové sa mení tým, že je už na vyššom stupni, opravdu je potrebné odstraňovať. Čo nestihol, keď už budem tak troška vulgarizovať, socialistický poriadok v Československu, čo nestihnul? Vybudovať a vytvoriť určité poistky proti takýmto ľuďom. Čo si myslíte? Kňaz a politik má veľa spoločného, nie? Isté, jeden i druhý obhajuje nejakú ideológiu. Ak si niektorý politik myslí, že je mimo ideológiu, tak buď tomu nerozumie, alebo vedome klame. Predsa každý politik obhajuje nejaké princípy, nejaké zásady, nejakú ideológiu. Najviac sa vyčítalo komunistom, že vlastne postihovali rodiny tých ľudí, ktorí nešli s nimi. Ja by som sa chcela opýtať, či sme už morálnejší. Neviem, či máte deti. Áno, ja mám 2 deti, mám dceru a syna. A ako sú na tom oni teraz? Prenasleduje ich niekto, pretože sú synovia Vasila Biľaka? Zodpovedne môžem povedať, že to silne pociťujú. Mám dceru, ktorá vyštudovala, skončila školu, Univerzitu Moskovskú
má kvalifikáciu, prednášala ruskú literatúru. Prepustili ju z univerzity, a nenapísali ji, že nemá kvalifikáciu nebo niečo podobného. Tí ľudia ju prepušťali, ktorí robili oponentúru pri obhajobe jej vedeckej práce napríklad. Ale nemôže prednášať, pretože je Biľaková dcera. Mohli by, ona aj vravela tam, ako mňa informovala. Nič neprosím od vás, dekanovi vravela. Nič neprosím, iba aby som bola tak prenasledovaná, ako si bol ty prenasledovaný v minulom, teda totalitnom režime, ako sa nazýva, tak ďalej. Tak i mňa tak prenasledujte. Mohol učiť, mohol prednášať, mohol pôsobiť a tak ďalej. Ona zo školy musela, povymýšľali si, Boh vie čo všetko, ale nech je napíšu do posudku. Politicky nespoľahlivá, pretože je Biľaková dcera. A čo vaše druhé dieťa? Druhé dieťa, syn žije v Prahe, pracoval na Ministerstvu zahraničných vecí, skončil školu Inštitút medzinárodných vzťahov. Hovorí, myslím si, že má na to kvalifikáciu, aká sa patrí pre diplomatickú službu. Zrejme ovláda reči, takže jemu je sveta žiť, nie? Hovorí plíne rusky, španielsky, anglicky, dohovorí sa portugalsky, taliansky, ale bol medzi prvýma, ktorého z Ministerstva zahraničných vecí prepustili. Pracoval asi 5 mesiacov nebo 6 v Moskve bol na veľvyslanectvi. Ani deti nemohli dochodiť školu v Moskve. V marci musel prerušiť a sa odsťahovať z Moskvy. Prišiel do Prahy, no tak do augusta už mu žiadnu prácu nepridelili. Do augusta bral ešte podporu v nezamestnanosti. No a potom už len takto, do augusta dostával, sa opravím, do augusta bral, jak si ešte ten plat z ministerstva, od augusta bral podporu v nezamestnanosti, no a teraz sa pokúša byť nejakým podnikateľom nebo nejakým niečo robiť a tak ďalej, nejak zužitkovať tie jazyky, ktoré toho, takže hľadajú, ja neviem presne, to je moja jedna veľká chyba, ale myslím si, že má asi 35 rokov nebo koľko. Hľadajú sa mladí ľudia, vzdelaní pre zahraničnú službu a tak ďalej. No ale nemôže robiť prečo? Dopustil sa on nejaký chyb? On sa previnil na niekom? Nie. Jeho jediná chyba je toho, že je môj syn. A čo si myslíte o súčasnom politickom dianí? Čo si myslíte o výmene premiéra a podobne? Tú otázku som už dostal a trocha som na nej odpovedal aj v týždenníku nebo dvojtýždenníku. Pozrite sa. Čo je to demokracia? Pozrite sa, čo ja si myslím. Ak to musela byť strašne záhadná kríza a záhadne pripravovaný púč akýsi, keď to bolo nutno tak rýchle riešiť, že predsedníctvo, ono malo právo, podľa ústavy malo právo zmeniť predsedu. Ale zajtra zasada plénum Slovenskej národnej rady, ktoré volí to predsedníctvo. Tak mne to pripadalo čudné, že to predsedníctvo nepočkalo a nedalo možnosť pred plénom Slovenskej národnej rady. Boli by to urobili komunisti? Že by rozhodlo predsedníctvo bez pléna? Neexistovalo, aby plénum nerozhodovalo o odvolaní niektorého predsedu vlády. To neexistovalo. To muselo. Potom ešte dokonca plénu, potom ešte i Národná fronta to musela potvrdzovať. Čiže ďaleko viacej kolektívne. Čiže si myslím, že plénum Slovenskej národnej rady malo si vypočuť, mal predseda zložiť účty, tam mohla byť kritika, veľká nebo malá, nebo aká, a na základe toho plénum druhý deň mohlo odvolať. Tak v tom som videl, síce je to podľa ústavy, nikto nemôže nič povedať, no ale ústava nebranila tomu, aby zajtra dokonca on sa žiadal tam vystúpiť a nepustili ho. Aký ste mali pocit, keď ste to videli? Že premiér nemôže, ste politik, čiže museli ste cítiť. Myslel som si, že to nie je čistá hra. Že to nie je čistá hra. Čo si myslíte o štátoprávnom usporiadaní? Zažil som v Čechách toho, nebo v Prahe lepšie povedané, že Slovakovi sa tam ľahko neprebíja. Ľahko sa tam nežije.
Ale mne ako chlapcovi mohol hoci kto povedať, aj im koľko razy toho blbý Slováku sa povedalo. Ale keď sa to potom žije, tak ako sa ťažko znašalo Butatot, tak sa ťažko znáša aj toho. Že v Čechách sa vžil taký názor, že Slováci by mali byť krotky, mali by byť rádi, že žijú spolu s Čechmi, že sa dopláca, čo mňa osobne vždy uražalo, pretože som nikdy nevychádzal z toho, a to vám by potvrdili mnohí moji kolegovia, ktorí so mnou pracovali aj v predsedníctve, že som sa domáhal, aby sa vyčíslilo a dalo na stôl Čisté karty, fakta, či sa dopláca, koľko sa dopláca, dokedy sa bude doplácať, kedy sa a prečo sa dopláca. Čo by ste si mysleli o slovenskom štáte, keby sa situácia tak vyvinula? Nesúhlasím s tými, ktorí si myslia, že to neexistuje. Existujú menšie štáty, ako je Československo. Pozrite sa na Organizáciu spojených národov. Ak sa nemýlim, tak je 156 členov v súčasnej dobe. No a koľko je tam ďaleko menších a bezvýznamnejších a menej kultúrnych a tak ďalej, ako je Slovensko. A toho. Keď mne položili takú otázku aj Rakúšaci, tak som povedal, prosím vás, bolo obdobie, keď existoval slovenský štát a Rakúsko neexistovalo. Tak nesúhlasím s tým, že Slovensko by nemohlo existovať. Slovensko by mohlo existovať, pretože je schopné, vydržalo 1000-ročný útlak, osvedčilo sa a tak ďalej. Ale to ešte neznamená, že usilujem nebo podporujem tých, ktorí usilujú za otrhnutie nebo roztrhnutie. Myslím si, že za rovnoprávnych podmienok, skutočne ako rovný s rovným, môžu žiť Češi a Slováci v jednom štáte. Ešte by som sa vás chcela pýtať, vy ste boli politikom a mne sa veľmi nepáči to, že svet nás nepríjme, Európa nás nepríjme. Čo si vy o tom myslíte ako politik? Ako to chodí na tých rokovaniach na najvyššej úrovni? Že to je umele vytváraná taká legenda. A prečo by neprijal? Môže nejaký politik, diplomat povedať, že... A prečo by neprijal? Čo ten národ nemá právo? Prečo by neprijal? Prečo prijali, čo ja viem, nejaký ostroveček tam niekde nebo niečo podobného? Prečo by? Však to je nerozumné, to je umele vytvárané akési toho. A akým právom? Nie je vám ľúto, nemáte taký nejaký škrabanec na svedomí za 68. rok? Že o 20 rokov skorej mohol ísť vývoj v Československu inak? Keby ste boli aj vy priložili ruku? V 68. roku som bol medzi tými, ktorí priložili ruku, aby došlo k Československu k značným reformám. Priložil som ruku k tomu, že došlo k zmene vedenia, že bol odvolaný Novotný a prišiel Dubček do čela a tak ďalej a tak ďalej. Postupne som, jak si sa nemohol, bolo to proti môjmu presvedčeniu, stotočniť s niektorými akciami, ktoré sa robili nebo organizovali proti tomu, ja to zjednoduším, proti socializmu. Súhlasili by ste teraz so vstupom cudzích vojsk? Teda sovietských opäť? Ja som ani vtedy nebol privržencom, že musí prísť sovietská armáda nebo spojenci toho. Stále som bol privržencom toho, aby sme si tie veci vyriešili sami. Ani pre spojencov to milé nebolo. To aj v Moskve, keď sme rokovali už potom, tak nám bolo povedané, nemyslíte si, že pre nás to bolo ľahké. My vieme, že budeme za to píkať 20 rokov a možno aj viacej, ale nemohli sme nič iného urobiť, ak sme nechceli risknúť 3. svetovú vojnu. Čo si myslíte o politikoch typu pána Čalfu, ktorí dokázali v jednom režime byť na čele aj v ďalšom režime? Myslia to úprimne? Ja, viete, som už dosť starý na to, aby som siahal niekomu do svedomia. Poviem iba to, čo si ja myslím, nebo ako ja by som postupoval. Nikda by som sa nezriekol svojho presvedčenia kvôli funkcii. Nikdy. No a zostali nám posledné 3 otázky. Pani Pagáčová z Malacík sa pýta pani ministerky, či sa neuvažuje o zvýšení materského príspevku.